Čaute všetci, tu Henky z Zesuby a dnes vám ukážem, ako si pomocou pár granátov dobiť BSA na mape The Inferno. Najprv vám ukážem, ako celá taktika vyzerá a potom prejdem k samostatným granátom. Takže budeme potrebovať smok na CT, smok do bočnej, molotov 4, 3 a fleše budeme potrebovať 3, jeden bude vybuchovať v tomto priestore a dva budú vybuchovať tu na streche. Takže samostatné granáty. Smok CT, smok do bočnej, molotov 4, molotov 3 a fleše, jeden si hodí ten, čo je úplne na close a posledné dva bude hádzať ten, čo hádzal smok do bočnej a to bude hádzať tieto dva. Táto taktika je super v tom, že si musíte dať pozor iba na jednotku, na dvojku a na CT boost. Nikde inde nikto nemôže byť, pretože buď bude zasmokovaný, alebo bude horieť. To bolo odo mňa všetko, ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute.